Takže z výskumu vieme, a toto je niečo, čo sa permanentne opakuje, že ľudia nedosahujú svoje ciele kvôli poprvé limitujúcim presvedčeniam. Som príliš mladý, príliš starý, nie som z bohatej rodiny, som neschopný, nezaslúžim si to, nemám šťastie, nedá sa to, peniaze sú zlé, tak. Vaše vedomie si vyberá, čo chcete. Aké máte sny? Napríklad chcete zarobiť 100 000 eur, alebo chcete začať biznis, alebo zmeniť kariéru. Ale ako možno viete, vaše podvedomá myseľ je podmienená vašimi skúsenosťami z detstva, z minulosti a tak vás automaticky núti opakovať vaše myšlienky, správanie a výsledky znova a znova. Takže aj keď máte nejaký nový cieľ, váš mozog vás bude držať ako v kolotoči alebo v kolese preškrečka a bude vás sabotovať a vnúcovať vám deštruktívne myšlienky ako nezvládneš to, nemáš na to, nevyjde to. A čo si myslíte, že sa stane? Vaše podvedomie vyhrá všakže.